Prajem ti krásny deň. Rozhodla som sa teraz na jeseň otvoriť v svojej praxi novú tému. Minimálne v tom online priestore je to pre mňa v mojej praxi nová téma. A týka sa stresu, vyčerpania, ale týka sa aj niečoho ako je efektivita, výkonnosť a tak ďalej. Takže v prvom rade poviem, že prečo a potom v tom videu ti vysvetlím, čo sa vlastne v našom tele deje a čo je prirodzený stav a čo už teda prirodzené a zdravé nie je. Takže v realite ku mne prichádza pomerne veľké množstvo klientov, je to naozaj väčšina klientov, ktorí sú vyčerpaní. Čiže prichádzajú ku mne už v období svojho života, kedy sú konštantne unavení alebo zažívajú rôzne druhy príznakov, ktorým častokrát ani lekári nedokážu dať diagnózu. Alebo prípadne aj majú diagnózu, ale ako keby to telo je tak unavené a prečerpané, že tie štandardné metódy nefungujú. Alebo majú iba proste nejaký krátkodobý efekt, nemajú dlhodobú účinnosť. A vždy, keď sa s týmito ľuďmi rozprávam, tak veľmi rýchlo zistím, že sú mimoriadne šikovní, veľmi snaživí, že toho majú proste fakt veľa a nedokážu alebo nemajú nástroje na to, ako sa v prvom rade postarať o seba. Aspoň o tie základné potreby, čo je potreba jedla, a to je fakt základná ľudská potreba. Potreba spánku, potreba proste nejakých splnenia základných fyzických potrieb. A tu by som len povedala, že naše telo fakt nie je stroj a ak chceme, aby fungovalo a bolo zdravé, aby sme sa v ňom cítili uvoľnené a aby dlhodobo robilo to, čo my chceme, tak musíme venovať určitú pozornosť a potrebujeme sa o ňoho nejako základne postarať. Tak a teraz tá téma, ktorú otváram, ja som nazvala, že pokojná a plná energie a v praxi sa vlastne týka stresu. A ja ti to predstavím na niečom, čo určite poznáš, a sú to módy nervovej sústavy. Čiže v praxi poznáme 3 základné módy našej nervovej sústavy. Ten prvý je, že sa cítime v pokoji a v bezpečí. V angličtine sa tento mód volá rest or digest. A to je dôležitá myšlienka a informácia, že on by mal byť našim východiskovým stavom. Náš organizmus sa dokáže efektívne fungovať, opravovať, bojovať s vírusmi, tvoriť zdravé nové bunky, tráviť potravu, rest or digest. Iba v tomto móde. Takže toto by mal byť mód, do ktorého by sme sa stále mali navrácať. Potom je druhý mód, ktorý sa v angličtine volá fight or flight, bojuj alebo uteč. A je to mód takej prestimulovanej alebo nastimulovanej nervovej sústavy, ktorý je inak užitočný, minimálne vtedy, ak nám fakt hrozí nejaké nebezpečenstvo, alebo aj keď potrebujeme podať nejaký proste extra výkon. Takže toto je druhý mód nervovej sústavy. A potom je tretí mód, ktorý je vlastne, v slovenčine ho volajú, že zamrznutie, frown v angličtine. A to už je vlastne stav, kedy v zvieracej ríši sa to pekne vysvetľuje, že ak tá kozička vidí, že pred tým levom neutečie, tak proste vyhodí kopytka a tvári sa, že je mŕtva. Takže toto je tento mód nervovej sústavy. A oni vlastne tu takto postupne. Čiže my ako ľudia v podstate prepíname z toho stavu bezpečia do toho boju alebo uteč a keď vidíme, že už vlastne nemáme kapacitu alebo organizmus dlhodobo nemá kapacitu to udržať, tak vlastne a nároky sa neznižujú, že nepoznáme mechanizmy, ako sa navrátiť do stavu bezpečia, tak sa vlastne prechádza do stavu zamrznutia. A každý jeden z týchto módov má akoby nejaké symptómy, telo nám komunikuje. Tie dva ďalšie nie sú dlhodobo pre telo v poriadku. V tom frown, v tom zamrznutí sa človek cíti mimoriadne unavený, nevládze žiť, veľmi typické sú dlhodobé depresie, úzkosti, tráviaca sústava prestáva úplne fungovať, pretože tu je rest or digest, takže tu sa veľmi ťažko trávi, ak vôbec. A rôzne iné symptómy. Pokiaľ ťa zaujíma, že ako na tom si, alebo aké všetky symptómy, tak na mojom webe v hlavnom menu je také, že ponuka, potom sú webináre a potom je webinár Pokojná a plná energie. A na ten webinár, keď si klikneš, tak hneď tam v ňom nájdeš test.
A v tom teste jednak uvidíš všetky príznaky, ktoré vlastne sa s tým prečerpávaním kapacít nervovej sústavy spájajú. A keď si to vyklikáš, tak vlastne zistíš svoju odpoveď, že kde sa nachádzaš. No a teraz by som to vlastne ešte prepojila, že ako to všetko súvisí s nadobličkami, pretože to je téma a podľa mňa veľmi, veľmi dôležitá, hlavne pre ženy, ale fakt aj pre mužov a dokonca v dnešnej dobe už aj pre detí. Že teda, ak sme v tom stave pokoja, v tom zdravom stave, tak nadobličky v každom z tých stavov uvoľňujú do krvného obehu kortizol. Rozdiel je v tom, že koľko a v akých časoch dňa. Že teda, aký je ten vzorec toho kortizolu. A ak sme v pokoji, tak nadobličky uvoľňujú do krvného obehu kortizol spôsobom, že ráno ho máme najviac, a počas dňa vyzerá ako lyžiarsky svah, to pomaly postupne klesá. Čiže aj tá naša energia vyzerá približne tak, že ráno máme najviac energiu. Kortizol je inak hormón, ktorý nie je zlý. Hej, my ho fakt potrebujeme, lebo keby sme ho nemali, tak my sa nevládzeme posteli otočiť. Takže vlastne je to hormón, ktorý nám dáva takúto energiu, chuť niečo robiť, aj chuť do života v podstate. Takže on by mal byť ráno najvyššie, a tým pádom by sme sa aj celkom mali tešiť ráno vstať sa v posteli. Ak mám byť úplne konkrétna, tak nie i hneď po zobudení, ale 2 hodiny po zobudení je vlastne ten vrchol, hej, toho, ako by mal v zdravom organizme ten vzorec kortizolu byť. A potom, hej, postupne klesá. A večer sa cítime veľmi príjemne, unavení, ľahko sa nám zaspáva. Toto je optimálny stav. V momente, ak my sa z akýchkoľvek dôvodov, a tu chcem povedať, že tie dôvody nie sú len externé, že niečo navôkol nás stresuje, hej, ľudia, práca, situácia, peniaze, bla bla bla, ale častokrát tie dôvody sú veľmi uchopiteľné a veľmi nami ovplyvniteľné. Ako to, čo jeme, akože mega na tom záleží, že či naša strava nás drží v rovnováhe a v strede, alebo či sa ňou proste dostávame nízko alebo vysoko. Hydratácia, svetlo, hej, že či máme prístup, kde pozeráme počas dňa. Takže rôzne malé, sú to inak mikrozmeny, ktoré sú veľmi jednoduché, ale všetky výrazným spôsobom, pretože tá strava, aj to svetlo, aj tá voda, aj spôsob, akým sa hýbeme a tak ďalej, priamo vplýva na naše vnútorné prostredie. Hej, to ide dovnútra. Situácie sa dejú dookola, ale to, čo my zjeme, vypijeme, alebo ako hýbeme telom, tak to mení našu vnútornú chémiu tela. Takže z môjho uhla pohľadu to má oveľa väčší efekt, ako to, čo sa deje navôkol. Hej, takže ak my nejakým spôsobom sa vlastne vykoľajíme, a fakt je teraz jedno, či sú to externé alebo naše interné veci, zo stavu bezpečia do stavu boju alebo uteč, tak vlastne sa dostávame do stresu. Hej? Je to v podstate aj názov prvého štádia vyčerpania nadobličiek, je v podstate stres. A čo sa tam udeje, a toto je veľmi zaujímavé a veľmi kľúčové je, že nadobličky z toho svojho pôvodného panelu, alebo pôvodného vzoru, začnú celý deň uvoľňovať viac kortizolu. Ale tá krivka vyzerá rovnako. Čiže v praxi to znamená, že človek sa cíti ako superhuman. Hej? Má viac energie na daný deň, ako je jeho norma. Viac stíha, je viac efektívnejší, má vyšší reakčný čas, lepšiu pozornosť. Hej, to všetko sa tam vlastne s tým spája. Lenže, hej, má to veľké ale, pretože naše nadobličky na toto nie sú prispôsobené a oni sa týmto prečerpávajú. To by som chcela povedať, že ja sama som si roky myslela, že aká ja som úžasná, ako ja to mám, akože super to moje telo, že je tak mega efektívne. Hej, až kým neochrnulo. Že takto som sa ja dokázala prečerpať. Lebo vlastne všetko som stíhala, hej, iní ľudia už dávno nevládali a ja som si proste fyťala na tie svoje vlne energie. A s týmto sa v dnešnej dobe stretávam mnohými ľuďmi. Takže to je prvá úroveň, stres. Potom je druhá úroveň a to je niečo medzi, v tej nervovej sústave je to medzi boju a uteč a prečerpaním. A tam je taký ako keby medzikrok ešte, čo je výborné, pretože nás to upozorňuje už s obrovskými výkričníkmi, že pozor, začni niečo robiť inak.
A v angličtine sa tento bod nazýva wired or tired. Či taká nabudená, wired, alebo tired. A ak by si to mala predstaviť na grafe, tak to vyzerá tak, že ráno je toho kortizolu málo, keď má byť najviac. Potom niekedy počas dňa sa vyšvihne veľmi vysoko, človek si fičí, po obede spadne, či taká tá poobedná únava, neschopnosť niečo robiť, potreba si dať spánok alebo kávu s niečím sladkým, proste nejako sa nabudiť, aby vôbec človek dožil do večera. A častokrát sa tam udeje potom ešte to, že večer sa to zase vyšvihne hore. Ľudia častokrát hovoria, že sú večerné sovy. Večer zrazu proste prídu myšlienky, nápady, človek si chce celý dom ešte upratať. Hej, ale toto už nie je prirodzený stav. Toto už je vlastne druhé štádium vyčerpania. A potom je ešte tretie štádium, čo je úplný shutdown systému, kedy vlastne nádobičky sú tak prečerpané, že už vlastne prestanú ten kortizol produkovať, alebo ho produkujú malinko. Hej, takže vlastne namiesto toho stredu je to proste možno takto, alebo ešte nižšie a človek je proste celý deň konštantne unavený. Hej, a s tým, ako som už hovorila, sú proste ďalšie iné príznaky okrem tej únavy. Tak, takže to je to, čo som dnes s tebou chcela pozdieľať, že my naozaj nemusíme čakať na to, kým nás úplne vypne, alebo kým príde nejaká silná diagnóza skrz to, že sa prečerpáme. Ale môžeme sa začať všímať to svoje telo už niekde na tej ceste. Hej, úplne v ideálnom prípade, už keď sme vystresované, tak si môžeme začať všímať, že aha, nie je OK, keď si, ja neviem, niekto kúša nechty, niekto je nepokojný počas dňa, nedokáže byť hodinu hladný, nenapije sa, cíti niekedy, ja neviem, úzkosť. To nie je prirodzený stav ľudského tela. A existujú veľmi jednoduché, uchopiteľné a fakt v praxi, akože takto okamžite doable, čiže uskutočniteľné návyky a rôzne kompenzačné mechanizmy, ktoré to telo, tie nádobličky aj tú nervovú sústavu upokojujú. Hej, ešte dôležitá myšlienka, že tá cesta z toho vyčerpania je naozaj postupná. Hej, že to sa neskáče z vyčerpania do bezpečia, ale je to fakt postupný proces. Takže toľko na dnes. Ak si ešte neurobila test, tak ťa vrelo pozývam. Dá ti to jednoznačný výsledok a budeš vedieť, či je to tvoja téma alebo absolútne nie. A ak to teda je tvoja téma, ak sa nachádzaš niekde v tom spektre vyčerpaná, unavená alebo úplne premotivovaná, alebo teda vyčerpaná, unavená alebo vystresovaná, tak ťa vrelo pozývam na webinár. Bude ťa to stáť 1,5 hodiny, max 2 tvojho času. Ak budeš online, dám ti kopec priestoru na otázky. Naozaj zostávam pritom na online až do momentu, kým sa všetky otázky zodpovedajú. Čiže aj 2,5-3 hodiny, kým naozaj tí ľudia odchádzajú s pocitom, že rozumejú, čo sa v tom tele deje a vedia, čo majú robiť. A zároveň mám vlastne svoje webináre, recenzie, ktoré jasne hovoria o tom, že sú veľmi uchopiteľné tie nástroje, že proste zrazu ten človek pochopí, prečo to má robiť a tým, že chápe a že tie techniky sú jednoduché, tak ich reálne začne robiť. A tým jednoduché fakt sú, hej, ja sama mám 2 deti, pomerne veľa sa sťahujeme, 2 rôzne práce, takže sama mám veľmi dynamický život, ktorý milujem a zároveň už vlastne tá sada mojich nástrojov mi zabezpečuje, že už vlastne nevchádzam do toho, že som úplne unavená alebo vyčerpaná. Hej? Ja sama si plávam medzi tým, že som v pokoji alebo vystresovaná a je to pre mňa obrovský úspech. Takže ťa pozývam ťa v prvom rade si robiť test a keď si ho urobíš, tak ťa vrelo pozývam na webinár. A mám pre teba ešte takú špeciálnu ponuku, ktorú vlastne som doteraz nikdy nedala, ale teraz mi to napadlo. Že v prípade, ak si po webinári povie, že to nemalo tú hodnotu, stojí 15 €, čo je podľa mňa veľmi primeraná cena, ale ak si predsa len po webinári povieš, že aha, tak toto mi nič nedalo, to som všetko poznala a tak ďalej, tak ja ti s najväčšou spokojnosťou vrátim okamžite peniaze. Hej. A fakt som presvedčená, že ten webinár rozširuje vedomie a chápanie súvislostí a aj motivuje ľudí k tomu, že začnú niečo robiť inak, nielen si to študovať. Takže verím, že sa vidíme niekde.